Dobre páni a dámy, tak poďme sa na to pozrieť. Máme tu opäť novú sériu, tentokrát update od Goal Cards Maxa Liga 24-25. Je tam teda 40 kariet v tomto blastriku. Mala by nás tam čakať nejaká triple jersey, respektíve nejaká one of one. Uvidíme teda, že čo si nájdeme v tomto blastri. Sú tam samozrejme teda hráči, ktorým nevyšla karta v rámci prvej série. Blastre sú teda, sa dajú kúpiť aj v case, kde je 10 takýchto boxov. Takže uvidíme, ako to máme plnené. Ja sa pozriem. Vyzerá to tak, že tu máme jeden balíček a v strede teda niečo vidím, že by tam teda mohlo byť niečo zaujímavé. Bejsky už poznáme, samozrejme sú na nich noví hráči a budú tam samozrejme teda aj nejaké tie limitky, ktoré boli do 40 a do 9. Takže pozrieme sa na to, že akým spôsobom to je plnené. Som zvedavý, sú tam teda samozrejme inzerty z playoff a teda aj víťaza. Pozriem sa, tuto sú teda nejaké bejsky ešte. Toto už vyzerá... No, pozrieme sa teda na nových hráčov. Máme tu teda tento povrch. Ja si nie som úplne istý, že ktorý je ktorý, ale Mareš Jihlava. Toto bude podľa mňa 9-kový limit. Mrázek Poruba, Dorot Sokolov, Krutil Litomiežice, Malacovský Chomutov, Zavřel Zlín, Doležal Prostejov. A tu máme teda časť pucle. Veľmi pekné. Pozrieme sa teda na toto. Ešte jedno pucle tu máme. Je to teda označené, hej, teda, že toto je A3, takže toto určite každý bude chcieť vyskladať. To je veľmi pekné, hlavne teda do albumu, takže takto vyzerá puzzle kartička. Máme tu teda ešte jednu. No a ďalší insert, Daniel Huff. Druhé místo v sezóne 24-25, takže takto vyzerá teda inzertík. Vicemistr první hokejovej ligy Daniel Huff. Zaujímavé. Aj si sem dajme tieto nejaké najzaujímavejšie. Môžeme teda aj jeden puclík, aby ste videli. Tu máme teda ešte jeden A2, takže máme A2, A3. Takže takto vyzerá puzzle inzertík. Potom tu máme teda majstrov, respektíve nie je to tretie miesto v sezóne v Setín. No a máme tu samozrejme teda aj víťazov, Dukla Jihlava. Človek už pomaly zabudne, že kto vyhral. Že takto vyzerá vsetínsky inzertík. A majstrovský s pohárom Daniel Bukač. Tak, no a ešte tu máme teda Mareka Chvátala, Dukla, Lukáš Šablík. No a máme tu opäť base, toto by mali byť teda obyčajné bejsky. Sebera, Kubíček, Koláček, Bernat, Sapoušek, Studený, Sivonen, Hauser, Kubiesa, Mrázek, Berkov, Ondračka, Slanina, Švančar, Vitouch, Šmajda a Wasserbauer. Takže toto boli bejsky. No a čo tu ešte máme? Tak ideme teda spredu. Tu
tuto už zadu teda cítim, že tam by sme mali mať nejakú jerseyinku, tam bude pravdepodobne tá triple jersey, ktorú sme už videli v export balíkoch. Marek Šišák, potom Roman Vráblik, Litomieržice, Weinhold, Přerov, Kucharčík, Slavia, Ricov, Vsetín, Zvagulis, Kolín, Zembol, Přerov, Husa, Prostejov. No a my už ideme teda. Tu sa ešte pozriem, že či sme tu nemali v týchto aj nejakú limitku. Niektorá sa mi zdala taká, ako keby bola viac leskala, ale asi sa mi to iba zdalo. Potom si ešte podrobnejšie pozriem. No a my tu máme poslednú kartu, páni, takže máme triple. Triple jersey bude pre Chomutov. A je to tretia zo 6. Wow. Petr Ulrich, Michal Petrásek a František Lukeš. Tak toto je bombica. Tretia zo 6. Nádherná karta. Takže toto je tá green verzia. Najnižší možný limit. Takže toto vytiahnuť každému teda doprajem. Od zajtra môžeme teda začať breakovať. Máme vypísaných 7 caseov. Každému teda doprajem takúto krásnu kartu. Pozrite sa na to, to je brutalita. Krásny, veľmi krásny memo insert. Takže takto vyzerá update od Goalcards. Zajtra otvárame. Kto sa chce pridať, budem rád. Nájdete link na skupinu v popisku. Takisto na výrobcu, keby ste si chceli kúpiť box. Majte sa pekne a držím palce pri otváraní.